Takže čaute ľudia, ja vás vítam môjho prvého videa z môjho Minecraft servera a keď chcete vidieť, čo na ňom je dobré, tak sa pozerajte. Napríklad jedna výhoda je, že máte fly zdarma, nemusíte si kupovať VIP, XP zdarma. Potom čistenie inventára, to kliknete a máte čistý inventár. Životy. Ak si minete život a nemáte práva na healthy, tak kliknete tu a máte životy. Deň je tu, noc tu. Ak chcete slnečné počasie, tak kliknete tu a keď chcete deň, tak tu. Pohráme sa trošku s tým. A ak neviete robiť resku, neviete čím sa robí reska, tak tu máte vec, ktorou sa to robí. Takže ukážeme si, kde bude stať admin team. Admin team bude vystavený na tomto mieste od tamať do tamať. Dobre, fly mám. Takže ešte pravidlá sú tu. Sú len 4 pravidlá zatiaľ, lebo tento spawn je nový. Dnes sme ho otvorili. Potom tu máte, keď nemáte crafting table, si môžete tu vykraftiť. Tu máte enchanting. Potom to bude posielať MSG. Ak chcete ísť do PvP arény, ale tá ešte není zatiaľ celkom otvorená, tak pôjdete tadiaľ. Tá sa ešte len dokončí. Možno dnes, možno zajtra. Uvidíme podľa admin teamu. Čiže ukážeme si ju znovu. Tu nám vyzerá takto. Potom si ukážem spawn. Napríklad tu je všetko. Všade, kde nás nájdete, náš server sa volá Blue Miners. Potom tu je dedinka let's playerov. Ak to nechcete, musíte byť let's player alebo youtuber, musíte mať zo pár videí a zo pár odberov. Potom proste tu sa môžete vyvetovať, koľko vás bude, tak môžete ísť. Server má len 12 slotov, lebo je ešte trošku slabší a nechodí tu až tak veľa hráčov. Dnes sme dali 12 slotov, lebo každý chcel ísť na server, každý mi písal na Skype, že chce ísť na server. Tak preto som zvýšil sloty, potom čo ešte také máme? Napríklad warp, event. Tu nás sa dneska konal event o VIP zadarmo, takže boli prvý bol Alpha KMGHTZ a Bolec 51. Potom Warp PvP Arena. Tu si môžete bojovať koľko chcete. Tu si dávajte pozor, lebo tu na vás to pustí blesky. Dosť tu boli. Potom tu na pindu hore pistóny. Nikdy nechoďte tu lebo toto vás zabije. Dávajte si pozor aj na jednu pascu, na druhú pascu v PvP arene. To je táto, idete tam a spadnete do lavy. Potom, keď toto tu je len taký chyták, keď skočíte, tak zomriete. Lebo tu je veľmi hlboká lava. Ani ja som to raz neprekonal. Potom, čo ešte také? Čiže toto asi bude na dneska všetko, tak ja sa s vami lúčim a nezabudnite dávať odbery aj lajky, tak dovidenia.